Deň. Ďakujem. O právnikoch sa vie, že často hovoria veľmi zdĺhavo, komplikovane a aj preto im nikto nerozumie. Taktiež sa vraví, že kde sa stretnú dvaja právnici, tak sú tam minimálne 3 právne názory na tú istú vec. Hoci sa vám prihováram aj ja ako právnik, sľubujem, že sa budem vyjadrovať čo najjednoduchšie a taktiež, že nebudem hovoriť veľmi dlho. Možno nie je celkom jasné, prečo som dostal slovo zrovna ja, a preto sa to pokúsim v kocke objasniť. V čase, keď generálny prokurátor podal svoju ústavnú sťažnosť, ktorou napadol ústavnosť zákona o platoch sestier, sa na mňa obrátila pani prezidentka Leviová na základe odporúčania so žiadosťou o právnu pomoc. Stretli sme sa, objasnila mi pozadie celej veci, hovorila mi o tých príkoriach, ktoré sa diali v podstate od nadobudnutia účinnosti zákona o minimálnych mzdových požiadavkách sestier. A o tom, ako nebolo možné sa dovolať spravodlivosti, a nakoniec mi vlastne povedala o tom, že tento zákon bol napadnutý na ústavnom súde. A potom, čo som si toto vypočul, tak som sa rozhodol, že svoje právne poradenstvo Komore sestier poskytnem a urobím to bezplatne. A myslím, že som urobil správne, lebo čím dlhšie sa venujem problémom vás, sestier, tým viac som presvedčený o tom, že stojím naozaj na správnej strane. Pracujete tvrdo a poctivo a nechcete tak veľa. Len spravodlivú odmenu.